Čaute ľudia, dneska vás vítam u ďalšieho videa z Brawl Stars. No vlastne je to prvé, ale to nevadí. Zahráme si dneska na króla. Chcel by som ho vypušovať tak na 201 pohárkov. Tak môžeme začať. Dal by som si Brawl Ball, lebo ma to baví a ideme. Tak, už sa nám načítava hra a dúfam, ne, proti nám TNG. Tak toto je koniec zase. To bude ťažké. Ale musíme to dať nejak zvládnuť. To musíme. Ja ich budem otravovať. Kenjiho. Yes, Kenji umrel. Ale to dolu. Ktorý mi zabil. Potom po hre vám ukážem mojich brawlerov, pretože ste ich zase ešte nevideli. Tam je oni sú silní. No. Toto je koniec. To mám málo pohádka. Ježišmaria, on silný ten Kenji. A až tak úplne silný nie, no to jedno. Ježišmaria, to je proste nejde mi to veľmi teraz. Ale iné najobľúbenejší brawler je Edka. No, my sme dostali go. To musíme rýchlo doľaniť. Dobre. To je zničený. Rozničíme Kenjiho. A ešte Dogo musíme dať. Ale on je silný, to sa nedá zničiť. Sa ho nedá zničiť. Proste nesmíme pomírať. Na druhý pomíral. Ježišmaria. Len ubať. Dobre, zabil som ho na... Dobre, ideme. Pomoc. No, tak to bude ťažké. Oni sú silní. Oni sú najsilnejší z nás, asi tam nechceli. Takže to je dobré. Veľakrát zabila Kenjiho, takže dá bude. Dobre, máme Kenjiho. A to tu rýchlo nakopne. Musíme zabiť Doga. Toto nakopne. Toto nechcem prehrať. Prosím. Toto koniec. Teraz vám ukážem mojich brawlerov. Mám tu na najvyššom ranku Colta. Potom mám Edgara a Bulla. Neviem prečo, ale proste pušujem tie najhoršie rarity. Dobre, tu mám legendárku, dobre. To nie je to najhoršie, ale väčšinou, keď sa pozriete, tak sú tu epiky, rarity a super rarity. Väčšinou tie pušujem. Ale musím sa vrátiť do hory. Tak idem. Na dnešné videjko som sa strašne tešil. Bude to moje prvé videjko. Takže ma to fakt baví. Musím to zadívať. Sami sa volá toto. Dokedy môžem natočiť do Roblox. To by ste chceli. Napíšte do komentu. Tak. Dal som dole. Takže zatiaľ vyhrávame. Ak nám nedal dole. Dúfam, že nie. A tu vypadni. Vypadni. Šéfe. Šéfku. Ježiš. No. Dobre sme to zrobili. Najlepšia bola Inská. Máme ten. A ktorým si podbiedli. A nič. Hrelka. Dobre, šetrím si na Ziggyho. A znova
Čo je to? Toto je to. Dobre, to si načítam. Dobre. Teda ideme ďalšiu hru. Chcel by som hľadať aspoň na 200, keď to stihnem do 20 minút, ale neviem, tak to skúsime. Aby som možno aj strihal, ale to je to ešte neviem. Akože viem, ale nechce sa mi to Dobre, mohla by som to zrobiť aj tak, ale to je to moje skôry. Takže máme spôsoby, znamená, že budeme voľné, ale to sa mi nebude chcieť asi. Ale hodíme to tam, robíme ježiš. Vysoko. No dobre, zabijeme. A ten vidí ma, to ja mám hrozne, ale hrozne dobrú účelu. Tak kedy by som si to mohla pozvádať to nechám. Ja zostal to nebude. Poď. Dobre, som dostal per. Dobre, ideme znova. Nesmieme sa zdržiavať. Bro. Oh. Tak, prečo nám nebudú takýto ťažké, ale... Bude to ide priamo, vidíte celé ovoce. Tak, to je asi konec. Ja som myslel, že to bude ľahké, ale zároveň nemusíme to dať. Tak, prvý dve budeme dať. No jasné, tak toto je. Je konec. Paráda. Ale som myslel, že asi iný ten. Ja pôjdem napríklad showdowny, hej, showdowny skúsim. 3 pôjdeme. 3 showdowny, tých som hral už dosť, ale popravde som bol menší, tak som ich vôbec nehral. Hral som to zrovna, bolo také tie privetné hry. Takže tak ne. Sme tu rozli tieto povrchy, ktoré máme silné. No, a to je podľa mňa pôvodná silná niekde. Vezme silné podľa mňa, to všetko sa budem šetriť, keď bude. Keď si môžem to šetriť, to si budem šetriť na legenderky, na to. Na môžu. Som si teraz došetril na troja. Ešte nie, takže nič. Svojím tam robiť byť legendery. Chcem to. Vidím, že to je povrchy, tam sa tu dajú povrchy. Ideme. Dobre, jeden sa spánil, ale to neviem. A mám pocit, že to niekde takto je. Neviem, či si to myslím. Neviem, či to je pravda, ale tak si to myslím. Dobre, nejde na pečku. A viem, že tu bude 16 kovic. Mám 16 kovic, ale teraz neviem, kde je. A tu zrejme máme. Poďme sem, chytneme. A tu je zás. Vidíte film. Ježiš, to je dron. Aký Ježiš, Maria, ja som nevedel s vami. Neviem sa. Neviem. Bum. Jež. Tu je 3000. Musím vymrieť, že to bude špatné. Musím. Mám si práve, že neviem. Takže to nie je výhodné. Dobre, už som na jeden stranu. Ale také, ideme. Dobre, tak, máme. Yes, máme. Máme to. Ešte jednu hru. Bude konec videa, myslím. Takže tak.
na novú sezónu môžem keď tak urobiť nejaký opening, že budem splňovať questy. Dobre, starší. Ale hrám aj dobrý rod napríklad. No, najkýdem nehrám až tak veľa, ale ja musím spôvodne hrať. Takže musím hrať. Akože nie, že musím, ale chcela by som hrať, ale proste chápete? Proste s tým nehrám. A ešte som dohral dokedy je Brawl Guardian. No to nezávidím. Dokedy hrám na Plants vs. Zombies. Ale už by som sa bavil, ako sa odokonal. Odokonal výsledky. Takže som tu pobral túto povrty, keď ma to nezabijem. Dohľadujem sa zdrhnem, dobre. Tu je kód. Neviem čo robí, ježiš, neviem, to neviem. No, ja mám na ultimate, toto takové. Dobre, neviem. Je to ľahké. Už sa volám, neviem, celý ďalší. Dobre, ja vyvolám veľa. Mám to už, ježiš, tu je. Ježiš, Kenji. No, Kenji, no. Neviem. Dobre, máme plán dobrý. Máme dobrý hra. No, teraz nebudem strieľať. Nechcem odrezať. Ja som dobrý. Ale myslím, že mám šancu do púšťať. Nie, to nie je. Nie. No. Som to dal zahrať. Neviem si to jak. To už sa nedalo. Ale, dobre, druhé miesto. Koľko rokov? 203. Takže neviem si tuto. Dneska je to koniec od toho videa, takže čaute.